ktorý vybojoval mnohé víťazstva. Porazil mnohých súperov. Vyhral dokonca olympijskú medailu. Ale predovšetkým vyhráva svoj každodenný boj. Prvou osobnosťou v obci Obišovce, ktorú dnes oceníme, je pán Martin Ludrovský. Už ide medzi nás. A ja zatiaľ prečítam to oficiálne a potom odovzdám slovo pánu starostovi. Obecné zastupiteľstvo udeľuje čestné občianstvo za dosiahnuté športové úspechy v stolnom tenise telesne postihnutých a šírenie dobrého mena obce Obišovce pánovi Martinovi Ludrovskému. Dobre. Je mi cťou, Martin, gratulovať ti a odovzdať titul čestného občana obce. Jeden tam sedí, ty si druhý v poradí. Ešte jeden bol za čas, keď sa viac oslavovali oslobodenia obce, než teraz. A musím povedať vám všetkým, že Martin Ludrovský je fenomén našej obce. Aj v tej prvej časti jeho života, aj v tej druhej. Lebo naozaj z neho sahala pokora, chuť bojovať, vyťaziť a len tak ľahko sa nevzdať. A zároveň z neho doslova vyžaruje taká charizma, ktorú v tom dobrom mu závidím a občas sa nechám aj inšpirovať. Takže Martin, dovol, aby som ti odovzdal akože to ocenenie za to, že šíriš dobré meno obce Obišovce. Gratulujem aj ja a verím, že to bude tešiť a hriať aspoň ako tá olympijská medaila. Martin, svetobežník, navštív veľa kontinentov a nezabudni, že si čestným občanom obce Obišovce. A keď si nájdeš frajerku, čo možno máš, neviem, alebo keď sa oženíš, alebo čokoľvek budeš robiť, alebo sa odsťahuješ, už tento titul nezmažeš. Ešte raz ti gratulujeme a povedz nám ešte, kde si ešte nebol, na akom kontinente. Ďakujem ešte raz veľmi pekne. Všetkých pekne pozdravujem. No kde som nebol, je ešte veľa takých miest a pevne verím, že ich popri tom športe, čo robím, aj navštívim. Ale jednu vec by som chcel ešte povedať, že obrovské ďakujem patrí Obišovciam, obišovským občanom, ktorí ma podporili. A nebyť ich, nebol by som určite dosiahol také tie výsledky, aké mám teraz a ani bez nich by som dneska tu asi nesedel a nedostal takéto ocenenie. Tak ešte raz vám veľmi pekne ďakujem za podporu a veľmi, veľmi sa teším, že môžem byť s vami. Ďakujem a pekný deň prajem. Aj my ďakujeme a sme hrdí, že si v našich radoch. Priatelia, my pokračujeme ďalej. Toto bolo čestné občianstvo obce Obišovce, ale máme tu aj ďalších ocenených. Starosta obce Obišovce udeľuje cenu starostu obce z príležitosti 5. výročia prekládky železničnej zastávky v obci v roku 2009 a vynaloženého dlhoročného úsilia v rokoch 1994 až 2009 pri presadzovaní tohto zámeru inžinierovi Jánovi Cenkému in memoriam. Trošku ma zmáhajú emócie, no ale asi preto, že pán Cenky sa nedožil prekladky zastávky, aj keď toľko rokov bojoval sám s mojim predchodcom, potom so mnou za to, aby tá zastávka sa preložila do centra obce. A občas ja tú zastávku volám aj Cenkého zastávka. A som využil ako svoje kompetencie na to,
aby aspoň jemu in memoriam a jeho pani manželke som odovzdal cenu starostov obce ako vďačnosť nás všetkých za to, že máme tak blízko k vlaku a že vieme takto pohodlnejšie cestovať, než keď to bolo tu za kopcom, za kostolom. Takže poprosil by som pani Cenku, ktorú vidím, že je tu, aby prišla prevziať ako túto cenu. Ďakujeme pekne a podobné zásluhy bude mať aj ďalšia osobnosť obce Obišovce. Starosta obce Obišovce udeľuje cenu starostu obce z príležitosti 5. výročia prekládky železničnej zastávky v obci v roku 2009 a za vynaložené dlhoročné úsilie v rokoch 1994 až 2009 pri presadzovaní tohto zámeru cenu starostu obce pánu Petrovi Klinčúchovi. Neviem, či sa tu nachádza, či vedela prísť pani Klinčúchova. Pokiaľ tu nie je, takže ten príbeh o zastávke a predávanie funkcie starostu v roku 99 som dovolil si dať aj v takej krátkej poznámke do knihy autorovi našej monografie pánu Medvesovi. Keď mi pán Klinčuch nejakého 16. januára 1999 položil kľúče na stôl od obecného úradu a dal mi listoček s telefónnym číslom na pána Cenkého a hovorí, že Peter, takto by sme tu mohli tú zastávku preložiť. Takže ja si vážim, že pán Klinčuch sa pustil do boja s veternými mlynmi, to ešte som diplomaticky voči železniciam Slovenskej republiky, od ktorých niečo dostať je naozaj ťažké. Skôr oni pýtajú od nás. Lístok minimálne pri každej ceste. Takže tú cenu a samozrejme aj kyticu doručíme Klinčuchovým domov. Aj tiež ako vďačnosť za to, že o čo sa zaslúžil môj predchodca. To, že ja už som pokračoval ako v naštartovaní boji, to je zase iná kapitola. Ale niekto to začať musel a bol to on. Takže ešte raz jeden potlesk pre neho. No a nielen železnicami žijú Obišovce, tak do tretice jedno prekvapenie a posledná cena starostu obce, ktorú udeľuje starosta obce Obišovce za dlhoročnú kultúrnu činnosť a šírenie dobrého mena obce, pani Júlii Rácovej. Takže pani Júlka, máte tu fantastický fanklub. Ten aplauz je pravý, nefalšovaný a ja za kultúrnu činnosť ešte dodávam, že bola to aj vynikajúca pani poslankyňa. Takže ja teraz musím ísť pre kvety. Asistentku tu nemám. Skvelá dirigentka, aj dnes vám to šla. Úprimne vám závidím tie aj oba kostoly, aj tie nádherné zbory. Klobúk dole, aj keď ho nemám. Gorali prídu o chvíľu, donesú aj klobúky. Budeme dávať dole. Nejakú reč!
niečo povedať pekné. Čo mám vedieť, že ďakujem pekne Bohu, že som tu 26 rokov a že vôbec, že som tu našla také senzačné kolektívy, s ktorými sa dá pracovať, lebo ja dirigovať môžem, ale keď nemám komu, tak to je nula. A ešte jednu pripomienku, aby sme nezabudli. Nezabudnite v sobotu po svätej omši do nohy na skúške. Ja to. Zabralo. Ďakujeme pekne, pani Julia. Čo máme teraz? No krásnu hudbu, skvelé počasie, výbornú atmosféru a ideme ďalej, pán starosta. Vymeníme si dosky, prekladka sa uskutoční. A ideme ďalej v tom duchu, že poviem vám, priatelia, niekoho vám chcem predstaviť. Pani Juliu sme už tu mali a teraz bude znova niekto ženského pohlavia. Narodila sa roku pána 2014. Dokonca iba pred niekoľkými dňami. Váži 935 gramov, meria 24 cm. Je ženského rodu. Kto vie, ako sa volá? Nech dvihne ruku. Dobre, ste pozorní, ale pre deti dám ešte takú hádankovú verziu. Nie je strom, lebo som myslel, že to neuhadnete, ale ste dobrí. Nie je strom, no listov má preveľa, zošitá je, hoc nie je košeľa. No nie je ani človek a rozpráva o čomkoľvek. Veľmi správne ste to povedali. 3-4 naraz, je to? Kniha. Výborne. Narodila sa kniha, narodila sa neľahko. Ale ani sa nečudujte, dámy a páni. Veď otec je medvec a mama obec sama. Mamu máme teda všade naokolo, tak pozývam jej otca, autora pána Antona Medveca. No a kým príde, poviem vám ešte takto stručne. U knihy je to tak. Hoci má iba zo pár dní, predsa je už dospelá, nemenná, jednoducho hotová. Má svoj obsah, formu a dokonca aj názov, Koleso času. A už sa nemôže dočkať, kedy sa do nej vaše oči ponoria. Tu je autor, tak nech nám povie pár krásnych slov, ako to narodenie a to všetko okolo tejto knihy, monografie o obci Obišovce, prebiehalo. Pekne ste to pripravili s tým dieťaťom. Pozdravujem vás, Obišovčania. Tak bolo mi cťou dostať sa už aj do Obišoviec s mojim autorským zámerom, za čo sa chcem poďakovať pánovi starostovi Petrovi Kišidajovi a takisto aj poslancom obecného zastupiteľstva, že mi to umožnili. No a v konečnom dôsledku máme tu už ten výsledok. Takže, tak ako som písal dedinu po dedine, pomaličky po doline, tak som potom už došiel aj sem. No a história Obišoviec je veľmi zaujímavá. Áno, Obišovce som neobišiel, starosta mi teda šepka. Takže je to zaujímavá história, toho dôkazom je vlastne aj 344 stranová kniha, ako bolo spomenuté. Možno by bola aj hrubšia, ešte by som potreboval pol roka času, ale už na to nebolo. Chcem sa poďakovať zase znova všetkým tým, ktorí prispeli. Každý, kto prišiel, poskytol nejaký materiál, fotografiu, v knihe ju nájde. No a naopak, kto nič nedal, nič tam nenájde, ale možno nájde len, možno nie v tej predstave, akú mal. No ale každý bol vyzvaný, takže ak bude mať niekto pocit, že niekto je tam preferovaný a podobne, tak nie je to tak. Skrátka, boli dodané materiály a sú tam tí ľudia. Tak neviem, či má pán moderátor nejaké otázky, alebo mám voľne rozprávať, má prácu. No takže kniha sa rodila dlho, náročne, mnoho materiálov o Obišovciach už neexistovalo. Je to bieda aj s kronikami, aj so školským archívom, takisto aj archívy, ktoré v Slovenskej republike sú dostupné, disponujú k Obišovciam veľmi malým množstvom materiálov, takže mnohokrát to bol náročný proces niečo získať. Kniha sa už vlastne aj blížila k záveru a ešte vždy som nebol spokojný, pretože
mi tam čosi chýbalo a nakoniec ma až na tú poslednú chvíľu sa ozaj tam dokázalo a podarilo podoplňať množstvo vecí. Takže nakoniec je ten výsledok taký, aký je. Už to oceníte potom vy, keď budete čítať. Takisto sa mi žiada aj ospravedlniť, ak niečo tam nebude napísané podľa vašich predstav, ale snažil som sa byť objektívny, tak ako historické materiály, dokumenty, veci reálne podali, tak takto aj v tejto reálnosti najviac podať. No a už ktoré nedostatky tam ostali, tak už snaď to niekto v budúcnosti napraví. Je to prvá kniha, nie posledná, takže určite sa niekto po rokoch nájde a určité veci doplní, pretože aj mnoho je tam bielých miest, nepodarilo sa dať všetko dokopy. Nekončme tak pesimisticky, žiadna bieda to nie je, archívy boli, najmä ľudské, veľmi krásna kniha, skoro kilová. Krásne dieťa, na prvý pokus takého chabého človeka, čo by sme chceli. Je to, priatelia, naozaj úžasná, plnohodnotná, plne farebná, veľmi bohato ilustrovaná kniha, ktorú sa oplatí určite mať v každej domácnosti a my ju týmto chceme vyprevadiť ku svojim čitateľom. A verte mi, priatelia, tie gíčové darčeky, všelijaké 60-ky, 50-ky, 40-ky na stenu a koberce a vysavače, na to už zabudnite. Toto je úžasná vec, ktorá ku každému Obišovčanovi urobí určite veľkú, veľkú, veľkú radosť. Preto neváhajte, kúpte si aj zo dve, zo tri a rozdávajte. Tak ako usmeví pán Ludrovský, tak rozdávajte vy tieto knihy a ako fakt kvalitnú autorskú prácu tento mladý človek, ktorý je tiež úžasný a dávam pre ním klobúk dole. Aby som už toľko nechválil, poďme piť, vlastne krstiť, vyprevadiť, pokropiť živou vodou na tomto svetom, takmer svetom mieste, alebo posvetnom, dalo by sa povedať, áno. Budeme trošku pohanskí, lebo aj to patrí k nášmu národu a k našej tradícii. A zavoláme našich kňazov, aby pokropili pálenkou toto krásne dielo. Čo vy na to? Zatlieskajme si na to. Nebudú nás len krstiť svetenou, slanou vodou, výbornou, ale skúsime to s týmto destilátom. Ešte jeden aktuálny kňaz. Keď to počul, určite sa skryl až k oltáru. Je tu? Nie. Nie, nevadí. Jedného tu máme. Tak poprosím vám tak, nie do úst. Už nie je taký pohyb. Nie, proste... Nech... Uvedenie do užívania, nebudeme to krstiť, ne. To uvádzať a kropiť do užívania, tak uvádzame. Koleso času, nech sa teda kotúľa medzi všetkých vás. Veľmi statočne sa toho ujal. Vojdi a neubliž, výborne. Tak, aj na zem trošku nech sa ujde. Starosta to už nalial. Stačí, pán starosta? Do tretice všetko, dobre. Koleso času. A nech zastane. Tento exemplár bude na obecnom úrade, ale ostatné si môžete vykúpiť aj dnes pre mňa, za mňa. Kúpiť si to môžete vedľa pri sakristii a niektorí už kúpiť. Tak nech sa páči, priatelia, kniha Koleso času a vlastne aj dnešný program pokračuje kultúrnou vložkou, zábavou, ako sa u nás hovorí, možno že aj u vás. Teraz nasleduje hudba, tanec, klobása. Ešte raz ďakujeme.